Ja by som na Mount Evereste asi zatiaľ nemal veľmi čo robiť, pretože netuším. Teda možno len tuším, ale neviem, čo presne robiť s takouto... Čo to je vlastne? Ako sa to volá toto? No, tak volá sa to žumár. Žumár? Žumár. Je to, so žumárom neviem, čo vlastne, robiť. Na Evereste sú natiahnuté fixné lana na tej normálnej ceste. A pomocou žumáru sa vlastne postupuje smerom hore. Čiže každý si zoberie so sebou takéto žumáre. Žumáre. Žumári. A nielen o žumároch nám prišiel porozprávať Peťo Abafy. Vítame ťa v Teleráne. Ahoj. Dobré ráno. Dobré ráno. Videli sme fotografiu, ktorú... Až sa to zvláštne na to pozerá. Na tú fotografiu Mount Everestu, kde v zástupe čakajú horolezci, ale teda vieme o tom, že naozaj ten priestor, ten výstup nahoru je mimoriadne obľúbený v posledných rokoch a hlavne, že je preplnený. Je to naozaj tak? Je už dlhé roky preplnený, keďže tá kapacita Everestu je určite obmedzená. A aj keď sa jedná iba rádovo o stovky horolezcov plus šerpov, tak jednoducho tým, že to dobré počasie tam často nebýva, hlavne čo sa jedná vrcholového útoku, môže sa vyskytnúť v priebehu sezóny povedzme na 1, 2, 3 dní, alebo aj sa nemusí, ako to bolo v prípade, keď som ja bol na expedícii na Everest pred dvoma rokmi, kedy k tomu počasiu, k tomu summit window vlastne, dobrému obdobiu dobrého počasia ani nedošlo, tak vtedy taká situácia nenastane, že sa preplní nejaký úsek výstupu. Ale tento rok nastala situácia, bolo dobré počasie, všetky expedície, všetci horolezci len na to čakali tam 2 mesiace a to obdobie prišlo. A jednoducho vtedy všetci vyrazili na ten vrchol a... Využívajú tú možnosť. A dostať. Potom skončili v zápche. Takéto fotografie skôr poznáme, čo ja viem, z tých amerických obchodov, kde sa čaká na tie veľké zlavy a tam stoja v takých dlhých radoch a nie na Mount Everest. Ale čo je možno pre laika také zarážajúce, že počas tejto sezóny tam zahynulo až 11 ľudí, čo bolo zrejme zapričinené aj tým, že dlho čakali v takých tých zónach, kde to už je pre človeka nebezpečné. Tak si skúsme teda opísať, čo taká nadmorská výška s organizmom človeka robí a čo ak tam musí proste čakať nejakú dobu. No, ešte by som vlastne ono tých 11 ľudí, ak zahynulo, to bolo asi v priebehu veľmi krátkeho času, lebo 11 ľudí zahynulo aj v tom čase, keď som ja bol na Evereste, takže to z hľadiska tých štatistík to ešte nie je to, ešte nie je to žiadne vlastne odbočenie od štatistík. Aj keď tento rok asi ten celkový počet úmrtí bude vyšší, takže bude asi trošku horšia štatistika tohto ročná, čo sa tohto týka. No, hrozí tam hlavne to, že pobyt v zóne smrti, čo je teda od nadmorskej výšky a okolo 7500 metrov, je vlastne boj s časom. Človek v zóne smrti nevydrží dlhšie ako niekoľko dní. Podľa môjho názoru dve noci a tri dni sú úplne maximum, čo tam ešte dokáže človek pôsobiť. A aj keď nie už pri nejakej úplne v dobrej kondícii, či už aj mozgu alebo čohokoľvek celého tela, ale dokáže sa ešte samostatne vrátiť, zostúpiť. Ak je to už dlhšie ako to časové obdobie, čo som spomenul, tak ten návrat je už dosť nereálny. Nereálny dokonca. No, čo sa deje s ľudským organizmom v takejto nadmorskej výške? V podstate on začne jednoduchšie povedané odumierať od prvých minút, odkedy sa vstúpi do tej zóny smrti. Nie je to presné číslo, je Jasne. To okolo 7,5 a vyššie. A postupne tam nastávajú degenerácia organizmu, nastáva tam opuch mozgu, môže nastať už v tých neskorších štádiách, takisto plúc. A čo je veľmi bežné, a súvisí to nielen so zimou, ale aj s vyčerpaním, tak môžu nastať omrzliny. Mm-hmm. A ešte keď dôjde aj kyslík? Kyslík, no. Veľká väčšina horolezcov, turistov, alebo ako ich už nazveme, tých ľudí, čo idú na Everest, tak vystupuje s kyslíkom. Mm-hmm. Asi 1% ľudí vystupuje bez kyslíka, čiže je to zanedbateľné množstvo ľudí. My sme vystupovali teda bez kyslíka, ale väčšina teda ľudí vystupuje s kyslíkom.
tak keď dojde kyslík, tak, tak je zle. Tak je problém. Ak, ak niekto začne vystupovať s kyslíkom, tak, tak nemôže, nemôže, pokiaľ ešte v zóne smrti, tak nemôže prestať ten kyslík. Mňa ešte zaujala jedna vec, to mi prepáč, že ti do toho skáčem, lebo spomínal si horolezcov a spomínal si turistov. Laik si možno povie, že tam ako keby začalo chodiť aj viac takých turistov ako horolezcov, hovorím správne. Teda ľudia, ktorí sa tak ako ty nevenujú tomu horolezectvu. Určite tam chodí... Že je to také komerčnejšie, mám z toho pocit. Ja by som to nenazval, že tam chodí úplne hocikto. Ale, ale nazvime to teda, že tam chodia nejakí turisti alebo, alebo milovníci hôr, milovníci turistiky. Je to tam veľký biznis a v podstate pokiaľ niekto má na nejakej úrovni kondíciu, možno aj z nejakého iného športu, tak jednoducho za súčasnosti sa tam dá vystúpiť s tým kyslíkom. Bez kyslíka nie, ale, ale s kyslíkom áno. Peťo, musím sa ťa opýtať, lebo mi to vŕta hlavou neskutočne. A možno ty vnesieš možno trochu svetla a nám to vysvetlíš. A práve včera alebo dnes, neviem presne, ako sa vrátila z Mount Everestu obrovská výprava. A okrem ľudských tiel, ktoré donesli naspäť, tak donesli aj 11 tón odpadu. 11 tón odpadu. Ja viem o vás, horolezcoch, že neskutočne milujete hory, prírodu a tak ďalej. Ako je možné, že na takomto v podstate posvetnom mieste pre každého jedného človeka na tejto planete, pre celú Zem, vznikne taká masa odpadu? Mm-hmm. Ten odpad sa tam produkuje. Produkuje sa tam... V tých táboroch. V táboroch už len samotnými materiálmi, keď sa postaví tábor, postavia jednotlivé tábory, nie všetci, alebo nie všetky expedície, aj keď je to povinnosť, po sebe poupratujú. Jasne. Tak tie príčiny sú rôzne, niekto už ani trebárs, niekto tam zahynul a už to po sebe nepoupratuje. Pochopiteľne. To je jasné. Možno nevyriešilo by sa to tým, keby sa platili za to pokuty, že toto zostalo po tej expedícii? A ono možno sa neplatí. Ja si myslím, že sú aj tie pokuty stanovené. Mm-hmm. Či k tomu dojde, k tomu plateniu, to neviem. Ja osobne som si po sebe posťahoval veci z tých výškových táborov. Tak... Je to individuálne, no. Asi to, čo sa deje tu, v týchto normálnych nadmorských výškach. No, presne. Tak sa deje, presne. Asi stačí aj sa tam. Pozrieť tuto u nás. Tuto do lesíka, a... alebo tuto popri ceste, hocikam. Môžem sa spýtať ešte na jednu vec, ako ženu ma to zaujíma. A čo ženy, ktoré chodia na Everest, chodí ich dosť? Alebo asi predpokladám, že viac teda mužov, pochopiteľne. Chodia ale aj ženy. Ale či si sa aj ty napríklad stretol? No ja tam nepôjdem už len kvôli tomu, že si povedal, že v tej nadmorskej výške proste organizmus odumiera, stárne. Proste za pár minút, aby som tam zostarla o 20 rokov, kašlem na to. S tým kyslíkom to tak až nie je, pokiaľ je ten kyslík a jasné, neminie sa, tak aj v tej výške sa dá vydržať dlhšie. To, čo som hovoril, že sa tam dá vydržať pár dní, alebo teda môžeme povedať hodiny, na hodiny skôr, radšej na hodiny, ako na viac dní, tak to je bez kyslíka. S tým kyslíkom sa tam dá vydržať dlhšie. Len zase toho kyslíka, tých kyslíkových bomb, sa tam pre toho jedného horolezca ťažko naakumuluje toľko, aby tam bol, ja neviem, na 2 týždňov dňovom výlete. Jasné. A teda ženy v pohode? Chodia tam aj ženy, chodí ich oveľa menej, neporovnateľne menej. Majú to ťažšie v horách, takýchto vysokých to majú ženy ťažšie. Sú možno športy, kde je to vyrovnané, kde možno majú návrh, ale v hojškovom horolezectve je to pre mužov je to jednoduchšie. Sú na to fyziologicky lepšie stávanie. Peťo, aby sme dali nejakú bodku za tým všetkým, čo sme si povedali, vrátiš sa tam? Dohovor, do Himalají alebo na Everest? Na Everest. Je to ťažká otázka. Je to otázka jednak financií. Sú to obrovské finančné náklady. Na Slovensku tých sponzorov nejak moc nie je, ktorí by to vlastne dokázali pokryť. To je jedna vec. Druhá vec je, ak by som tam išiel, s kyslíkom by som tam nechcel ísť. Išiel by som tam jedine bez kyslíka. A to by som musel sa teda vlastne rozhodnúť, že či ísť do toho rizika, alebo to riziko bez kyslíka je obrovské. A
nechcem ani povedať to číslo percentuálne, že na, aká je šanca výjsť na vrchol, prežiť a vrátiť sa bez následkov, lebo to percento je veľmi nízke. Peťo, neriskuj. Ja ako žena ti poviem, neriskuj. Ale zároveň vidím toho čerta v tvojich očiach, ktorý ti asi hovorí, že ešte tam pôjdeme spolu. Ten tam je vždy a čas ukáže. Čas ukáže. Peťo, tešíme sa opäť na teba, keď nám prídeš niečo zaujímavé porozprávať. Ďakujeme aj za tieto informácie.